dnešnom videu si predvedieme, ako sa pripojiť na NVR zariadenie pre hracie video a odzalohovať video po sieti. V prvom rade začneme tým, že si spustíme Internet Explorer. Zariadenie má kodek, ktoré nepodporuje iné prehliadače, takže používame výlučne Internet Explorer. Do adresy vyplníme IP adresu zariadenia. V našom prípade je to 192.168.1.88. Vaša IP adresa sa môže líšiť. Kontaktujte nás, pokiaľ nemáte IP adresu nikde zapísanú. Potvrdíme. Aktuálne sa nám zobrazil výzva na stiahnutie kodeku. Klikneme na Download, čo nám dá menu na stiahnutie kodeku. Potvrdíme otvorenie kodeku. Počkáme, kým sa stiahne kodek. Na tejto obrazovke vidíme inštalátor kodeku. Klikneme na Next. Next, tu nie je potrebné meniť žiadne nastavenia. Nainštalujeme kodek. Finish. Teraz refreshneme stránku, to sa dá urobiť kliknutím na tento znak, prípadne stlačením klávesy F5. Tu už vidíme prihlasovacie okno do NVR zariadenia. V prvom rade si zvolíme český jazyk pre ľahšiu navigáciu. Užívateľské meno, pokiaľ ho nemáte zmenené, je admin. Prvotné heslo na prihlásenie je 1, 2, 3, 4, 5, pokiaľ ho nemáte zmenené. Klikneme na prihlásiť sa. Toto je obrazovka nahrávacieho zariadenia, kde vidíme jednotlivé záložky odhlásenia, pokročilého nastavenia, základného nastavenia a živého videa. Aktuálne sme na pohľade živého videa. Pre rýchlejšie načítavanie si zvolím kanál číslo 1 a dám spustiť kameru kliknutím na znak. Tu už vidím substream z kamery. Substream je druhý stream kamery, ktorý má menšie zaťaženie pre sieť. Pokiaľ chceme vidieť hlavný stream, klikneme pravým tlačítkom na obraz a prepneme na hlavný prúd alebo hlavný stream. Tu už vidíme video v pôvodnej kvalite. Toto je 3 megapixelová IP kamera. Môžeme zastaviť video. V tomto menu si vieme vyklikať rôzne zobrazenia, napríklad 4 kamier na jeden krát. Taktiež video sa dá spustiť dolnou ikonou prehrať všetko. V tomto prípade nám otvorí prvé 4 kanály, ja mám zapojenú iba testovaciu kameru na kanáli číslo 1. Dvojklikom si môžeme zapnúť aj video z kamery číslo 1. Dvojklikom ľavým sa opäť vrátime preč. Keď chceme vystúpiť z režimu celej obrazovky, klikneme pravé tlačidlo a dáme ukončiť maximál, stopneme video. Čo sa týka prehrávania videa, prehrávanie videa nájdeme základné nastavenia. V základných nastaveniach ďalej video, prehrávanie videa. Tu už je veľmi jednoduché prehrať si video. Zvolíme si deň, z ktorého chceme prehrávať video. U mňa to bude 31. august 2016. Hore vidíme, že sme v 8. mesiaci roku 2016. Vyberieme si kanál. U mňa je to kanál číslo 1 alebo kamera číslo 1 a dáme vyhľadať. Dole si môžete všimnúť v lište video, ktoré je nahraté od polnoci do 18. hodiny. Keď si chcem prehrať video, dajme tomu 12. hodiny, kliknem myšou a mám video z 12. hodiny. Po tejto osi sa viem presúvať, klikať si na požadované video alebo jednoducho nechať prehrávať. Pokiaľ sa rozhodnem zálohovať si video, klikám na ikonu diaľkové stiahnutie a tu mám jednotlivé videá
rozsekané podľa hodín. Pokiaľ chcem stiahnuť video, dvojklikom kliknem na ďalkové stiahnutie. V stiahovaní vidím progres tohto stiahovania. Keď sa nám video celé stiahne, budeme ho mať pod ikonkou už stiahnuté. Tento proces môže trvať relatívne dlho, nakoľko sieť vás pustí len 100 megabitmi. Prípadne pokiaľ ste pripojení cez Wi-Fi sieť, môže to byť ešte menej. To je na dnes všetko. Ďalšie informácie nájdete na našom webe vidimšetko.sk v sekcii blog alebo nás môžete kontaktovať telefonicky a mailom. Ďakujeme za pozornosť.